Prvá zmienka o sviatku Sedembolestnej Božej Matky pochádza z roku 1412. Panna Mária mala vo svojom živote mnohé bolesti. Celý jej život je popredkávaný nečakanými, bolestnými udalosťami. Číslo 7 v biblickom slova zmysle znamená plnosť, no predsa tradícia hovorí o konkrétnych 7 bolestiach, ktoré Panna Mária vo svojom živote prežila. Proroctvo starého Simeona, útek do Egypta, stratenie 12-ročného Ježiša pri ceste do svätého mesta, krížová cesta na Golgotu, ukrižovanie, skladanie z kríža a pochovanie. Obraz Sedembolestnej Mária drží na svojich kolenách mŕtvého syna, práve zloženého z kríža. Je to chvíľa, ktorá zahŕňa nevýslovnú bolesť ľudského utrpenia a duchovnú jednotu. Obraz piety, obraz súcitu s bolesťou, s utrpením, s krížom. Obraz, ktorý už sám o sebe prináša útechu a upokojenie tomu, kto naň pozerá s citom a ľudskosťou. Aj Michelangelova pieta, typická pre umenie neskorej gotiky a renesancie, vyjadruje iba moment z tohto utrpenia Panny Márie. Slováci k Sedembolestnej od dávna prechovávali osobitnú úctu a dôveru v trápeniach. Tento sviatok dáva príležitosť viacerým zúčastniť sa na jeho slávení v chrámoch celého Slovenska. Slovensko ako samostatný štát si vybudoval svoje štátne symboly, hľadal hodnoty, na ktorých stojíme. Medzi takéto hodnoty nezmazateľne patrí i úcta k Sedembolestnej Panne Márii, ktorú uctievame ako hlavnú patronku Slovenska a Slovákov.